Potter! Ty hnusná humusáčka! Čiže toto je asi ten hlas, ktorý poznáte. Kokos, krása, wow. Niekedy sa to mení, niekedy nie, lebo však už roky pribúdajú, pomaly budem mať za chvíľku 40 rokov, aj keď to možno vyzerá viac, menej, lebo však nie vždy sa stihne človek ostrihať oholi. Takže áno, mám zatiaľ 38, ale toto je ten hlas, ktorý spoznávate, stále ten istý a rovnaký. Žijeme. Takže paráda. Žijeme, sme live. Super, sme online. Priatelia, vítam vás v ďalšom rozhovore. Dneska to bude špeciálny rozhovor, pretože že pozvanie do tejto Karolondovej show prijal uznávaný moderátor, skvelý herec a daber, ktorého ste možno počuli aj v jednom skvelom filme Harry Potter, kde si zadaboval jednu rolu, konkrétne Draka Malfoya. Priatelia, mne je cťou privítať v dnešnom rozhovore Michala Domokoša. Ahoj Michal, zdravím ťa. Karol, ďakujem veľmi pekne, som rád, že sme to stihli do minúty presne v rámci technických pripojení a zlepšovákov a linkov. A vítam všetkých poslucháčov aj divákov. A pevne verím, že sa nebudete nudiť, že sa niečo možno dozviete zo zákulisia dabingu, zo mojej roboty. A ešte mi drží gel, síce farba Draka Malfoya je blond, ale to som nejak nechcel riskovať, aby som sa znepoboril blondinky, ktoré si to majú užívať. A my zase užívame blondinky ako chlapi. Presne tak. To je pravda. Ďakujem ešte raz, že si prijal pozvanie, Miško. Dnes, aby som to uprestil, ako už si naznačil, sa budeme rozprávať o tvojej ceste za dabingom, za herectvom, za moderovaním, ako sa človek môže stať daberom alebo daberovým hercom, neviem, ktorý pojem je správne. Jasné, sám ako sa daber, ale v hovorovo to stále hovoríme dabingový herec. Takže dabingový herec budeme aj tentokrát používať, vyznie to krajšie. Takže poďme hneď na to. Prvá otázka. Prečo práve dubbing, moderovanie a herectvo? Čo ťa k tomu viedlo, Miško? Je to veľmi ťažké, komplikované. Možno mnohí to zažili tiež, že jednu vec začnete, posunie vás to k ďalšej, potom buď stagnujete, nestagnujete, chcete vyskúšať niečo ďalšie a nové. A takisto to bolo aj v mojom prípade, keď ako malý chlapec som ešte recitoval, tam mi dal vlastne možnosť. V porote bol a sedel jeden akoby porodca, ktorý vtedy viedol detskú dramatickú družinu a ponúkol mi, že či by som nechcel ísť tam. Ja som bol vtedy dosť maličký, keď som zapýtal otca, tak otec rázne povedal, nie, ty budeš sa učiť, žiadne tieto umelecké veci nebudeš riešiť, ty potrebuješ, aby si mal normálnu školu, keby sa náhodou niečo stalo. O dva roky na to opäť sme sa stretli na nejakej ďalšej súťaži. Zase sa ma spýtal, vtedy už som rozhodoval viac menej sám za seba, už som bol troška starší, nejakých 11 rokov, alebo 12 rokov. A už som povedal, že ja by som to aj skúsil. Aj som to skúsil a dal mi možnosť tým, že sme patrili možno k tým šikovnejším a mali sme možnosť dostať sa k tým mikrofónom aj v rozhlase, kde sme vyskúšali si aj prvé nahrávanie rozhlasových hier, a potom aj nejaký dubbing. V tých časoch ešte troška pomalšie v rámci techniky aj technológií, ktorý sa vyrábal. Dnes už je to naozaj o 100% rýchlejšie. Takže odtedy som začal byť asi dubbingovo in. Postupne to potom prešlo do toho, že som vyštudoval po síce strednej priemyslovke elektrotechnickej, takže viem stále pajkovať. A možno niečo ešte z elektrikou si pamätám. A som išiel na VŠMU, kde som nakoniec vyštudoval režiu a dramaturgiu, lebo som sa neúspešne dostal dvakrát na herectvo, respektíve nedostal. Jasne. A som to chcel celé zabaliť, ale dali mi aj túto možnosť a ponuku. Začal som vlastne vďačný, pretože naučil som sa aj iné veci. Rozšíril som si akoby svoj nejaký vnútorný alebo rozhľad a postupne som začal aj režírovať. Režírovať najprv aj v teatrojke, respektíve v televízii ako režisér vysielania. A stále ten dubbing bol vo mne, to znamená, keď si ma aj volali a keď sa rozkriklo, že som vyštudoval režiséra, tak mi to možnosť prvýkrát aj robiť režiu. Prvá, to bol skoro kinofilm, alebo vlastne ten film išiel na DVDčko. Doteraz si to pamätám, kde som robil zároveň aj hlavnú postavu, keďže nevedeli sme nájsť správny casting na hlavného predstaviteľa a po troch dňoch, po týždni hľadania po celej dni, ale Bratislave, ale Slovensku,
mi dali možnosť, aby som sa nahral aj ja, aj keď to režirujem. Poslalo sa to do Ameriky, do 3 hodín bola schválená odpoveď, že áno, schválený. Super. Že to režiruje, môže aj dabovať. Takže to bolo veľké také príjemné plus, keď ja som sa do tohoto nehrnul. No a to moderovanie a zvyšok, ono to začalo, to moderovanie troška neskôr, aj keď vždy som bol ten ukecaný, chcel som organizovať party, chcel som, aby sa ľudia bavili, aby nebola nuda, aby tam bola nejaká energia. Niekedy ma volajú naozaj Duracelko, lebo jednoducho vrtula v zadku a fičím stále. Ale ono to začalo teda súkromne, najprv na nejakých oslavách, potom dabingových žúrkach, hereckých party, kde som vymýšľal, aby už keď som videl, že ľudia sa nudia, fajčia, pijú, jednoducho skapal pes, ako sa hovorí, tak jasné. Som sa vždy oživiť nejakými vstupmi, programom, či už ako moderátor. A postupne som z toho začal robiť to, že som sa raz ponúkol na jeden ples, kde povedali, že áno, skús to. A prvý pokus pred 200 ľuďmi, takto sa mi triasli kolena, bol som celý mokrý, spotený, cestako, našťastie bolo tmavé, som mal také flaky mokré, že jednoducho košela to nezastavila. A postupne sa to začalo nejakým spôsobom možno šíriť, aj keď stále si myslím, že ľudia neevidujú až tak, že moderujem, dabujem, alebo iba dabujem, ale som rád každej možnej príležitosti, lebo ma to naplňa. Ten kontakt s ľuďmi je veľmi živý, je interaktívny, presne aj ty to musíš vedieť, že nie vždy je to nalajkované, čo ja ti odpoviem, ja vôbec neviem tvoje otázky, čo ma čaká, čo sa budú pýtať si aj naši posluchači alebo tvoji diváci. A ono je fajn, keď sa to prelína. Niečo dabujem, potom vychádzam z dabingu, keď je nejaká akcia iný deň alebo ten večer, tak je to super. Momentálne ešte robím externe aj v televízii Bratislava, kde takisto si zlepšujem ešte tie skúsenosti a prípadne realizujem sa ako moderátor aj v teréne, ale aj v štúdiu pri nejakých náročnejších besedách alebo aj témach. Super, tak to si skvelé popísal, Tomáš. Veľa zážitkov, veľa skúseností. Dá sa povedať, že áno, že človek ale každým dňom naberá skúsenosti. Či tým, že stretnete nejakého paka na prechode, ktorý vám nedá prednosť, alebo naopak milého človeka v električke, ktorý sa na vás usmeje. Každý deň, každá minúta, každá sekunda sú nové skúsenosti v našom živote. Teraz ma napadá otázka, keď si vravel o tom, že keď si robil to prvé dabovanie tej hlavnej postavy, tak sa to nejak nadabovala tá tvoja nahrávka, posielalo sa to do Ameriky, kde sa vlastne natáčal ten film. Ono to takto bežne funguje, že keď sa ide dabovať nejaký americký film do slovenčiny, tak sa nahrá nejaký casting a ono sa im to posiela a čaká sa na ich schválenie, alebo to schváli nejaký dabinkový režisér na Slovensku v tomto prípade? V tomto prípade ja ako režisér môžem napísať poznámku, režisérskú poznámku za mňa, koho kto sa mi najviac páči z tých troch, lebo poväčšine vždy sa testujú traja herci, alebo tri hlasy. A kto sa mne najviac pozdáva z tej skupiny troch. Ale samozrejme, všetci traja sa bez rozdielu posielajú a oni ich hodnotia. Ja sa môžem iba vyjadriť niektorým výkonom, že tento sa mi možno viac menej páčil, alebo viem, že túto postavu uchopí lepšie, ale nie je to smerodatné. Je to iba taká maličká poznámka slovenského režisera, ale ten distribútor, respektíve ani nie distribútor, ale vlastne spoločnosť, ktorá produkuje ten film alebo rozprávku, je to jedno, či je to film alebo rozprávka, tak zvažuje podľa úplne iných kritérií, či to je blízko k originálu, či má naozaj tú farbu hlasu, či počujú, aj keď nerozumejú slovenčine, tú energiu alebo jednoducho zafarbenie hlasu v polohách, na ktoré si oni dávajú záležať alebo bazírujú na nich. Takže niekedy človek nevie. Nevie, že či im vyhovieť, nevyhovieť. Našťastie vždy sa snažím, a keďže som začal s takýmito veľkými titulmi, tak sa snažím a viem celkom dobre odhadnúť ich požiadavky, keď prídu. Takže viem vždy trafiť. Takisto ten Avatar, o ktorom mnohí možno počuli, nepočuli, ktorý som tiež režiroval, tak tam som dostal aj pochvalu od Jamesa Camerona za celkom najlepší výber v rámci Európy, hej, tých hlasov. Čiže náš dubbing bol super. Ty, tak to musí byť riadne skvelé. Som ani nevedel, že si v Avatar, lebo ja som videl Avatar asi v češtine, keď pred, hej, ja neviem, koľkými rokmi. Ale no, vidíš, pozri, áno. Porovnáš si to, že či to bude lepšie, alebo to nebude lepšie. Ale ako, a ja som tomu neveril, keď som sa potom pýtal aj produkcii, že naozaj James Cameron nám písal, že áno, že dostali sme pochvalu za to, že, lebo on osobne vyberal hlasy v rámci dabingu,
a že to režiroval a naozaj sa mu tak páčil náš slovenský dubbing aj v rámci toho výberu, aj hlasov, že to bolo jedno, ako naozaj super. Takže o to viac som si to tiež potom uvedomil a o to viac si to vážim. Jasné, super. Keď si napríklad teraz premetneme rolu Draka Malfoya, vtedy som ťa spoznal, keď som videl Harryho Pottera v slovenčine, že koľko sa tento hlas poznám, ja ho veľmi dobre poznám z mnohých seriálov a filmov reku. A potom som časom zistil, že si to ty. Som ťa začal evidovať na Facebooku, že tam máš stránku Michal Domonko, že robíš dubbingového režiséra, dokonca robíš aj kurzy. Áno, dubbingový. A tvoj hlas. Hej. Áno. O tom sa budeme tiež potom rozprávať ďalej. Fakt mňa prekvapilo, ako človek dokáže jedným hlasom spraviť také seansy, že to je niečo neskutočné. A preto sa dostávam k otázke, že čo človek potrebuje k tomu, aby sa stal dabérom? Sú tam nejaké predpoklady, nejaké predĺžšie skúsenosti, alebo dabérom môže byť človek, ktorý nikdy nedaboval, ale ľudia mu dávajú feedback, že má skvelý hlas, že by to mohol treba vyskúšať. Tak ako si povedal, nie je to vôbec nejakým spôsobom ohraničené, aj keď mnohí to tak vnímajú, že im ľudia alebo noví ľudia akoby lezú do kapusty, ale nie je to tak, pretože každý rok končia herci, ktorí aj vedia a nevedia robiť s mikrofónom, alebo študenti. A ja sa snažím, keď bolo isté obdobie veľmi málo hercov k dispozícii a my sme museli nahrávať tie filmy a potreboval som či už detské hlasy, staršie ženské hlasy, mužské hlasy. Vytvoril som si casting, alebo už som sa predtým zahrával s myšlienkou založiť si dubbingovú školu. Uvidíme, či to ľudia budú chcieť iba vyskúšať. Možno tí najlepší dostanú z toho feedback, čo dostávajú po každom mojom absolvovanom kurze, aj s nejakým výstupom, materiálom, čo si nadabovali, ale takisto si tých najlepších volám priamo na výrobu. A tam je odpoveď úplne jasná, že aj obyčajný človek, ktorý nemal skúsenosti, tak za krátky 10-hodinový kurz ho viem pripraviť samozrejme na to, čo ho čaká. A potom je už nejaké obdobie, kedy to musí trénovať, kedy nemôže vzdávať možno tú výuku, ktorú dostáva aj na domácu úlohu alebo na domov. Áno. A potom tí, ktorí na to majú, tak si majú možnosť ešte doplatiť nejaký nadstavový kurz, ale celé to je vlastne o tom, že dokáže to úplný amatér. Stačí vedieť nielen čítať, ale dostať sa do rôznych polovoch pocitov, ktoré zas učím na tých kurzoch. Učíme sa boskavať, učíme sa kričať, plakať, rôzne emócie, s úsmevom, s nahnevaným tónom. Čiže toto všetko ľudí čaká, je to naozaj interaktívno zábavné a tam dostávajú aj oni odpoveď na to, že vie to vlastne každý, kto to dokáže v tej sekunde prečítať. To znamená, keby mňa niekto teraz daboval a vidí, aký mám výraz, či sa usmievam, či som nahnevaný, alebo ty by si daboval mňa a ja budem iba otvárať ústa. Môžeme to inak skúsiť. Ahoj. Áno, ukážeme si to teraz. Môžeš pozerať na mňa a veta bude ahoj, počúvate nás, ako sa máte, alebo ako sa vám to páči. Čiže ahoj, počúvate nás, ako sa vám páči rozhovor. A to mám ja povedať teda, hej? Ja budem iba otvárať ústa, to znamená, ty budeš dabovať mňa. Čiže ahoj, počúvate nás, ako sa vám páči rozhovor. Ja budem iba otvárať ústa a skús trafiť moje tempo, či možno predtým budem zývať, kašľať, kýchať, to všetko musíš opazvučiť a či to trafiť. No, takže 3, 4, ja iba otváram ústa, ideš. Ahoj, ako sa vám páči, či... tento rozhovor. Teraz to bolo pre kategóriu tých, ktorí vôbec nerozumejú po slovensky alebo sú naozaj niekde inde. Skúsim teraz dať rýchlejšie, ja pôjdem aj rýchlejšie artikulovať, čiže ahoj, ako sa vám páči tento rozhovor, ideš 3-4 a ahoj, ako sa vám páči či tento rozhovor. Stále ideš na slabiky. Ahoj, ako sa... Neviem, ako sa ma presne trafi, no. Jasné. Čiže toto je dubbing. Čiže nemusíme to už riešiť tretíkrát. Jasné. Je to iba o tom, že sledovať ústa, sledovať výraz toho herca, či má energiu, či je smutný, či je nahnevaný, ako sa tvári. O tom je dubbing. Trafiť v tej sekunde správnu emóciu a výraz toho, koho dubujete.
Jasné, teraz to bolo vidieť, že to je ťažké, tým, že som to v živote neskúšal. Ale ďakujem ti, že... Takže ako to, každý to zvládne po prvej hodine dvoch, naozaj trafiť sa do úst, dokázať si natočiť svoj výkon na začiatku, potom si ho porovnať a neveria sami sebe, že wow, toto som ja, toto som takto daboval, že som prekvapený. Takže ide. Jasné. Super, super. Tak to som rád, že sme spravili takúto skúšku. Ľudia sa možno aj pobavili. Určite, hej, alebo verím, že áno. Jasné. A keby náhodou niekto, keď teraz ty máš tú dabinkovú školu, takže vďaka tebe sa niekto môže stať dabinkovým hercom, ale keďže sú aj také situácie, že niekto chce byť dabérom a sú trebárs aj, trebárs napríklad hľadajú aj normálne do tých filmov aj takto bez tvojej spolupráce nejak dabérov, alebo ako to funguje, lebo ja čo keď pozerám nejaký film, tak väčšinou tam počujem už staré známe hlasy hercov slovenských, už odkedy žijem, tak ich počúvam. Ale všimám si, že dávajú aj ako keby nový šancu aj novým dubbingovým hercom. Že no. Keď teraz dáme nabok tvoju dubbingovú školu, tak ako sa človek môže ešte stať dubbingovým hercom tam? Či oni nejak hľadajú, dávajú castingy trebárs? Nedávajú castingy, skôr to je naozaj iba o tom, že buď si vás niekto všimne, nevšimne, preto je asi tá najlepšia možnosť, alebo u mňa je to priama cesta. Ja ako režisér si viem zavolať tých ľudí, viem si ich vypočuť, že nepotrebujem žiadne doporučenie z tretej, štvrtej, piatej strany, vyskúšaj ho, lebo tam ten povedal, že je dobrý. Na to niekedy nie je čas. Ale keď sa dostávajú druhí ľudia k tomu, ja sa iba teším, ale nie je to na pravidelnej linke alebo tej báze, pretože niekto vás potrebuje odporučiť, niekto sa za vás potrebuje zaručiť. Vy potrebujete vedieť, ako to v tom dubbingu funguje. Nie je to iba tom, že mám pekný hlas, viem čítať. A dobrý deň, a prišiel som sem na skúšku, ale vy už musíte vedieť, ovládať, ako sa pohybovať v tom scenári, ako ho vôbec točiť, čo máte čítať v tom scenári, ako sa sústrediť na to, čo od vás ten režisér bude chcieť. To všetko učím ja. Keď mi prišli takíto ľudia, len na základe toho, že sú šikovní, že skončili VŠMU, alebo skončili nejaké konzervatórium, alebo sú naozaj majú ľubozvučný tón hlasu. To nestačí. Nestačí to, lebo prišli a dostali sa za mikrofón, dostali krčík, boli vyplašené kuriatka a teraz ani nevedeli vôbec používať naplno ten svoj hlas. Lebo to bolo také, zrazu mám trému, ja neviem, či to dám, pán režisér. A to už je neskoro. Máte 10 sekúnd na to, aby ste vôbec povedali, niečo prečítali. A keď to prečítate iba, ahoj, nechcela som ťa pomoskať, tak to je o ničom. Čiže vy už musíte pracovať aj ten stres, aj nejakým spôsobom ten tlak, aby ste vedeli v správnom momente, keď príde vaša príležitosť, sa predať. Doslova. Rozumiem. Tak to je super, že ťa tu ešte máme. Ja si pamätám, keď som bol malý chlapec, tak som tiež uvažoval o dabingu. Reku, že ty kokso, to by bola pecka, dabovať nejaké tie veci, že to by bola sranda. A ja som už uvažoval, že by som si zakúpil ten kurz u teba, len som bol na takých vážkach, nevedel som, či budem proste v Prahe, na Slovensku, alebo kde ja budem. A teraz tiež nad tým, ako uvažujem, že by som si to vyskúšal. Treba si to vyskúšať a naozaj boli aj sú ľudia, ktorí robia či už inú profesiu, naopak sú ľudia, ktorí sa aj vďaka kurzu zlepšili v profesii umeleckej, či spev, či redaktor, či moderátor. Chceli si to vyskúšať, zistili, že na to majú. To väčšie prekvapenie aj pre mňa a ja ich volávam. Je mi úplne jedno, či majú úplne iný job, inú profesiu, robia právnikov, robia sekretárky alebo nejaké riaditeľky, ale jednoducho zrazu to bere ako hobby. Splnila si svoj sen a ide si za tým. Super, super. Takže priatelia, ak by sa niekto z vás chcel stať dubbingovým hercom, tak tu máte skvelého Miška Domonkoša, ktorý to učí, má s tým bohaté skúsenosti a vidie, že ľudia, ktorí prešli jeho kurzami, reálne aj dabujú. To je pravda. Takže... Akože to je pravda. Nie sú to žiadne rozprávky a buliky okolo nosa, lebo fakt je to reálne a učím to tak, ako to v praxi je. Pretože po mne vzniklo ďalších neviem koľko dubbingových škôl, ale väčšinou sa tí ľudia aj tak vrátili ku mne a keď porovnávali, ja sa nechcem ani porovnávať s ostatnými, ale dostal som feedback, že robia to inak, ako to učím ja. Je to pochopiteľné, ale prax je jedna a tam máte skúšku a ostru. Nič medzi tým neexistuje. To, že si to budeme trénovať 20 krát za sebou,
tým nedokážete samým sebe, ani mne, že na to máte. Jednoducho treba to zažiť a učím to naozaj tak, ako to v reáli funguje. Veľa ľudí to zvláda, aj obyčajných amatérov, o to väčšiu majú potom radosť, keď vidia ten výsledok, že vedia dabovať obra, princeznu, kričať, plakať za tú postavu. Tlieskame si navzájom, lebo je to fakt super, super výkon. Jasne, to niekedy tie výkony, čo vidím v televízii, to je až umenie, ako ten človek dokáže sa pracovať s tým hlasom. Dokonca Pravda. Som aj počul, a dneska v rádiu to dávali, zabudol som jeho meno, jeden dubbingový herec tiež, že on asi daboval, počkaj, to hovorili o Kačerovi Donaldovi, on daboval tých troch, Luj, Duj a... No a Huj. Hej, Huj, Peter. Áno. Hej. Presne tak, týmto ho pozdravujeme a ďakujeme, že nadaboval takú skvelú rozprávku, pretože sú to skvelé detské časy. A hej. To je umenie. Ty máš asi aj s tým tiež bohaté skúsenosti, že si treba z jednej rozprávke daboval viacej hlasov. Áno, včera sme skončili projekt, ktorý o malú chvíľočku pôjde aj na televízii, myslím, že pre detský kanál pre deti, kde som robil novú animovanú rozprávku Najmenší slon na svete. A tvorcovia, ktorí to vytvorili a produkovali, sú Češi. A oni už vtedy sa rozhodli, že všetky postavy, je ich niekedy 8, niekedy 12, niekedy 18, v jednej časti, nahrá alebo nadabuje, nahovorí jeden český herec. A keď som to dostal do režie, tak takisto som upozornil produkciu alebo dal im avizo, že aj toto je cesta. A keďže si na to trúfam a mám s tým skúsenosti, že vie meniť hlas od vyšších, hlbších, strašidelnejších a niekedy si pomáham s tým, že si chytím nos a mám chobot, alebo naopak robím tigra alebo hyenu, tak je to taká schýza, je to náročné. Včera sme dohrávali tri časti až do 23:00, lebo už mali sme ich odovzdať, vlastne bol deadline a mne odchádzal hlas, pretože sme predtým robili viac častí za sebou a jasné. Si neviete predstaviť, aká to je zrazu námaha. A po 7. časti som povedal, že ja už prídem o hlas. Ja hovorím, dajme si pauzu, na dnes skončíme, lebo to nezvládnem. Takže mám s tým bohaté skúsenosti. Ďalšou takou možno tiež vtipnou epizódkou je aj, že si ma vybrali na dávnejšie na jeden reklamný spot, ktorý sa ale vysiela v Slovinsku, kde som tiež daboval 4 čudné príšery z pomaranča, akoby nejaký nápoj. A každú som robil iným hlasom bez toho, aby sa upravoval. Čiže jedna bola, budete možno druhá, a tretia bola úplne, čiže vlastne neviete, ale si držíte charakter jednotlivých tých postav a keď sa to dalo dokopy celé, tak to bolo fakt vtipné. Čiže naozaj s tým hlasom musí človek si to trénovať, vedieť, čo áno, čo nejde, čo by ešte teoreticky vedel zlepšiť a kde sú samozrejme jeho hranice. Jasné, jasné. Vieš, nám treba predviesť teraz live vysielaný, ja neviem, nejakú, možno si pamätáš, že nejakú vetičku trebárs ma napadá, taký Draco Malfoy? No, jediné, čo bolo vždy... Počkaj, čo bola alebo, Draco najčastejšia veta, okrem toho, že kričal Potter? Tá hnusná, na Hermionu niečo dával ešte väčšinou. Hnusná humusačka, také nejaké... Áno. Potter! Ty hnusná humusáčka! Čiže toto je asi ten hlas, ktorý poznáte. Kokos, krása, wow. Niekedy sa to mení, niekedy nie, lebo však už roky pribúdajú, pomaly budem mať za chvíľku 40 rokov, aj keď to možno vyzerá viac, menej, lebo však nie vždy sa stihne človek ostrihať oholi. Takže áno, mám zatiaľ 38, ale toto je ten hlas, ktorý spoznávate, stále ten istý a rovnaký. Jej, to je nádhera. To sa mi, fakt toto umenie sa mi... páči, ja som rád, že aj tieto slovenské a české televízie dabujú filmy, pretože v niektorých krajinách sa iba titulkujú. Hej, film ide v angličtine a sú tam titulky. Ono, na druhej strane je to fajn, že ľudia sa učia možno cudzí jazyk, a na druhej strane je to zase nevýhoda v tom, že ukracujú si tú pamiatku, alebo ani nie pamiatku, ale tú hrdosť, kultúru a to, za čo bojovali ich naši, alebo ich predkovia. Hej, aj my. Áno. Povieme, a to je po slovensky, ale veď buďme hrdí na to, že máme slovenský dubbing, že vieme rozprávať po slovensky, lebo dnes všetci všade chcú angličtinu. Idete niečo robiť po anglicky. Ale veľakrát som až pobúrený z toho, veď som na Slovensku, pokiaľ nemám zahraničného klienta, s ktorým nemusím rozprávať, tak ako keby nikto už nedával dôraz na to, či ten človek vie dobre po slovensky,
v tej práci, či vôbec vie ovládať gramatiku, lebo keď robím recepčného alebo vybavujem nejaké maily a napíše tam 7-8 hrubiek, tak aj to je podľa mňa veľký problém. Hej, nielen vedieť dobre anglicky alebo rozprávať, ale keď neovládam gramatiku a tie diktáty boli vždy za 4/5, tak to o niečom svedčí a nechcete sa stretnúť s takýmto človekom a v nejakej komunikácii, alebo nie je to dvakrát profesionálne. Takže tie látky sú niekde asi medzi, alebo ten zlatý stred, ako sa hovorí. Ale je to na každom z nás. No ja som rád, že vieme po slovensky, že ovládam tú slovenčinu relatívne dobre, na celkom profi úrovni. Za angličtinou je to troška horšie, pasívnejšie, keďže zameriavam na slovenčinu, ale viem si kúpiť všetko, viem sa dorozumieť, len nie vždy som si istý tým správnym časom alebo tou správnou správnym slovosledom, ale všetko chce prax. Jasné, jasné. Vieš nám všetkým povedať, koľko cca trvá nadabovanie takej 20-minútovej epizódy nejakého seriálu, keď si vezmeme jedného dabingového herca? Koľko mu to asi tak trvá nadabovať jednu časť? Cca. Jedna časť? Keby daboval iba svoju postavu? Iba svoju postavu, áno. No, ak by to bola 20-minútovka a má tam relatívne dosť veľa textu, tak podľa mňa do hodiny by to malo stihnúť. A kde sám? Aj to už tak. Je možno... Keby išiel sám. Ty kokso, no tak to je rýchlovka. No, dnes ja je to 5-násobne rýchlejšie, ako sa bežne niekedy robíval dubbing. Takže dnes to ide fakt turbopohon, preto aj tí ľudia musia byť koncentrovaní, sústredení, preto musia vedieť, čo nasleduje, čo ich čaká. Nemôže to byť o tom, jasne, že hľadať, zháňať, nezháňať a tak ďalej. Super. Tak moja predstava bola trba, že to trvá aj teraz, aktuálne situácii nejakých, ja neviem, 4-5 hodín. Takže to je super. 4-5 hodín to trvá relatívne vtedy, alebo možno aj viac, záleží od počet slučiek, to znamená, koľko tých má, ale 4-5 hodín trvá, keď sa dabuje film a keď je tam tá hlavná postava v takom väčšom rozsahu. Ale keď si povedal, že 20-minútová časť, v 20-minútovej časti bude maximálne 40 slučiek a to znamená, že nie, lebo každých 30 sekúnd sa vlastne robí čiara v texte a to je slúčka. Preto to vlastne násobím dvomi, preto bude 40 slúčiek a keď bude v 35 slúčkach alebo 30 slúčkach, tak to je za hodinu úplne s prehľadom nadabované. Keď je to 20-minútová časť. Keď je to film, solovka do 90 minút, tak je to tých 3-4 hodiny, možno 5, niekedy 6. Jasné. Ale aj tak je to rýchle, ako si myslím, že to oveľa dlhšie zabere. To je perfektné. Mne sa napríklad páči, čo však pozerávam filmy pomaly na dennej báze, či už v češtine, slovenčine, ako v dubingu, alebo americké originálne. A všímam si, čo mne sa osobne páči, keď jeden herec, napríklad v češtine, keď to poviem, Sylvester Stallone, a dubuje ho stále jeden herec, že ten hlas sa zachováva. To isté bolo aj u Louis de Fineho, ešte v starých jeho filmoch. To isté, to sú pre mňa osobne ako najznámejšie hlasy, ktoré hneď keď poznám, vrajím, to je on. Tam hrá treba z Denzel Washington, lebo počujem už ten český hlas. Jasné. A to isté sa mi zdá, že robia aj Slováci, že to tiež zachováva, aj pokiaľ sa dá tým dubbingovým hercom dubovať. Áno, pokiaľ termíny sú v pohode, pokiaľ herec je k dispozícii, pokiaľ je na to kastovaný po väčšine ten jeden hlas, je to OK. Ale zase sme doma, je tu nie jedna televízia, sú tu vlastne tri televízie, ktoré majú ešte svoje nejaké ďalšie podkanály. Aha. Ďalšia vec, ktorá tu funguje, a ľudia si ju častokrát neuvedomujú, je, že dve komerčné televízie medzi sebou súperia istým spôsobom dosť zjavne, to znamená, veľakrát sa nám stáva, že ten film sa predabováva. On je v slovenčine urobený, ale bol urobený pre jednu televíziu. Kúpi ho druhá komerčná televízia. To som si všimol. A tak sa bude kompletne predabovovať. Žiadne také, že to bude rovnaký hlas. Čiže vtedy si akoby robia tie telky na schvál, čo zase možno v konečnom dôsledku škodí samotnému dubbingu, lebo keď už tu máme jedného zafixovaného herca, ja neviem, či to bude Vajda, alebo niekto, kto dabuje Schwarzeneggera, alebo Segala, alebo niekoho známeho, tak prečo dávať dve alternatívy, keď už je overený? Ale
Ono, v tomto nie sú tu presne jasné pravidlá, za čo by som sa možno ja veľmi rád priklonil, alebo bol za, aby sa to tu dodržiavalo. Ale tým, že sú tu viaceré televízie, tak ten systém nie je úplne ujednotený. Ale v konečnom dôsledku, to, čo si povedal, áno, je to tak, že snažíme sa vždy zobrať aj do úvahy, či a kto ho robí najčastejšie, či môže. A naopak, niekedy ja som sa ako režisér rozhodol úplne to zmeniť, lebo už mi to nesedelo. Už buď bol film o 20 rokov novší a tam už ten tej kastovanej herečky by sa mi nehodil, alebo bola príliš stará voči svojmu partnerovi a už by som sa bál, že to nebude dobre hrať. Tak som to zmenil v úvode s televíziou, s dramaturgiou, s produkciou. Takže zmenili sme. Nie vždy sa to ľuďom páči, ale zase nie vždy máme všetky možnosti k dispozícii. Aj tom diváci nevidia, nevedia. My ich tým samozrejme nebudeme ani zaťažovať, lebo je to naša práca, do ktorej nie vždy má právo vidieť každý, ale jednoducho vždy sa snažíme robiť maximum preto, aby ten slovenský dubbing bol najlepší a aby diváka nerušil. Jasné. Dobre, dobre. Vieš nám povedať, ktorá bola tvoja najobľúbenejšia dubovaná postava a prečo? Ak si spomenieš na nejakú, lebo určite si ich duboval už veľmi veľa. Áno, včera som duboval asi 13 postav súčasne, ale to je rozprávka. A veľmi sa mi páčilo, keď som v rámci možno rozprávok robil 3-4 postavy súčasne, menil som hlasy, ale najobľúbenejšia taká dlhšia postava bola možno Zebra Marty z Madagaskaru. Tap, tap, tararara, tap, tap. Jasné. Kde som aj tento film alebo kinofilm režiroval. Takisto vnímam stále viac a viac, aj keď boli nejaké výstavy alebo nejaké prednášky s potterovskou tematikou, kde ma pozývali ľudia na prednášku ako Draka Malfoja, tak som bol prekvapený, kde som im takisto robil nejaký výstup alebo nejakú exkurziu v rámci toho, ako to v dubbingu funguje. Ďalšia postava, z ktorej som sa strašne zabával, bol Fez z tých roky 70. Tak tam som duboval vlastne takého Inda. Ahojte, kočky, ako sa máte? Krásne ste? Á, vidím to. A to bolo naozaj strašne zábavné. Lebo som si to varíroval počas toho, ako mi išiel ten text. Čiže ja som to nemal predtým pripravené, ako to asi budem a či tu to dám ten dôraz alebo nie. Tak ako som to čítal, tak som pozerám teraz na klávesnicu. Asi DFGH, jakle kvôl, PPPY. Čiže nevedel som, čo ma čaká, ale už som vedel, ako troška ten hlas meniť. Takže bolo to tiež zaujímavé. A tam sme sa bavili, hlavne kolegovia sa bavili na mne, lebo ja tým, že som menil ten hlas, tak oni sa išli niekedy naozaj ušulať od smiechu. A z toho, ako sme nahrávali, tak som sa nemohol, alebo snažil som sa nerozosmievať, aby to všetko bolo tak, ako to má byť, aby sme nestali a nemali potom nejaký skos. Ale veľa tých postav si naozaj nepamätám. Justin Timberlake, ja neviem, sám z Pána prsteňov, že tam bolo toho strašne veľa. Ako, naozaj, mám to niekde spísané vlastne na mojom webe, www.michaldomankoš.sk, kde áno, aj tam som to čítal. Tých najznámejších postav som sa tam snažil dať. Alfa, Postrach Denis, naozaj rozprávky, ktoré teraz aktuálne sú, budú, kde som aj režiroval, aj duboval, čiže naozaj, no strašne bolo toho veľa. OC California, Paces, už ani neviem, ako sa volal ten, Dosnov svet. Mm-hmm. Bolo toho naozaj veľa. No, mnohé, čo si z tých, ktorých si vymenoval, tak som aj osobne videl ako v televízii. Hlavne tie roky 70. to bol jeden z mojich najobľúbenejších seriálov a vždy, keď tam tento hint bol, tak som sa ušľal a reku, kokso, to bolo... To bolo super, lebo niektorí si mysleli, akože nechcem sa teraz nikoho dotknúť, že ako je možné, že int s teplým hlasom balí baby. Lebo to bolo presne to, čau ty kočky, dajte si pivko so mnou. A teraz, že čo? Ale v tom celkovom žánri a s jeho výzorom usmievaným nejakým Mexikán, ja neviem, či on odkiaľ bol, ale jednoducho z Južnej Ameriky, tak to bolo úplne úžasné, že ja som sa povedal na ňom a bolo to fakt super.
A on aj tak v skutočnosti znel, keď to natáčal, ako tá originál americká verzia, alebo ako to znelo? Ono to bolo troška inak. Tam je režisérka Štefania Gorduličová už dávno, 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 ešte keď sme spolu robili. Povedala, keď som prišiel do štúdia, že Michal, obsadila som ťa na túto postavu a chcem od teba, aby si skúsil urobiť nejakého zahraničného turistu. Akože študenta, hovorím, OK. Tak som si vypočul originál, pustili mi skúšku, pozrel som si to a jeho originál bol Hi girls, how are you? Čiže trošička, ako nebol až takto, ja som prekrášil o 100%, ale o to viac mu to možno dostalo ten charakter toho, že aj ty si sa na to bavil, aj ľudia si to nejakým spôsobom fixovali, lebo veľakrát sa mi stalo po nahrávke, to sa nahrávalo ešte v centre mesta, že som chodil autobusom domov a na šavku vedľa sa rozprávala nejaká mama s dcerou, že ty, včera som počula alebo pozerala ten seriál tie roky 70. a ten Magorfest, čo tam zazdával, že s tým hlasom a teraz ja s tým ruksačíkom ešte, že tak som ani nechcel do toho vstupovať, to bolo také vtipné, že OK. Tak to bolo také milé, no? Keď počuješ hneď, že o tebe, ani nie, že o tebe, ale o tvojom výkone rozprávajú v dobrom a že sa im to hlavne páči. Ty keď dabuješ akékoľvek postave, alebo si daboval, tak sa aj vžívaš nejak do tej role, alebo ideš proste, že automaticky pozrieš si, OK, idem dabovať trebárs, poviem príklad, hej. Brusa Willisa, je to akčný film, vidím, že to bude hodinu a potrvať, bude tam vražda za vraždou. Ako to robíš? No, momentálne teraz gro mojej roboty je väčšinou režia, nie vždy ma už ľudia obsadzujú, aj keď nechápem vždy prečo, lebo u nás neviem, či sa škatulkujeme, že keď niekto robí iba režisera, tak už zrazu prestáva byť dubbingový herec. Pevne verím, že to časom tiež pominie, lebo veď keď ľudia vedia robiť tri veci, tak pre mňa za mňa večer strihaj a do obeda choď umývať auto a rob z toho biznis a po obede aj vár, alebo jednoducho rob to, čo vieš, čo ťa baví. A keď vieš viac vecí a umelci by mali vedieť robiť viac vecí, ktoré keď niekedy dajú dokopy, tak tiež je to zábavné a môže to priniesť lepší produkt, čo vlastne mne prináša, lebo veľakrát ma oslovujú na to, že odrežiruj to, ale aj si tam daj nejakú hlavnú postavu, aby si to zároveň videl, vedel, urob tam aj dialógy, úpravu, bude to pre teba rýchlejšie, aj si viac menej zarobíš, alebo je to v jednom balíku a viac vedieť o celom projekte, ako iba režisér. A ja som za to vďačný, pretože tým, že od detstva dabujem, tak mne to veľakrát aj chýba, že potrebuje sa človek realizovať v niečom. No jasné. Myslím, že ovláda. Veľakrát trpím na to, že či už iné štúdia, alebo a priori nevolajú niektorých hercov, niekedy aj mňa, alebo môžem sa za to považovať, že aj mňa, ale to už neriešim, že prečo. Hej, že majú svoj vyhranený nejaký počet ľudí, alebo ľudí, s ktorými spolupracujú a nebudú volať ďalších. Čo mne sa zdá byť chybou, pretože Slovensko je natoľko malá krajina, že by sme mali využívať naozaj všetkých ľudí, všetky hlasy, ktoré na to majú, a aby sme ten dubbing, a nielen dubbing, ale aj seriály, aj niektoré programy, projekty, ktoré sa robia, netočili iba s tými istými ľuďmi. Jasné, rozumiem, rozumiem. To je pravda, treba tam mať tú nejakú variabilitu a s tým osobne aj ja súhlasím. Jasné. Tak, tak. Vieš nás deliť aj nejakú pikošku, ktorá sa ti možno stala pri dabovaní? Treba, že si daboval a buď si zabrblal alebo niečo také. Či sa ti to aj bežne stávalo? Úplne bežné, ako to, keď zabrblal som alebo som nevedel niečo povedať, je bežná vec každého. Vtipnejšie alebo možno keď si tam človek občas aj uľaví nejakou nadávkou, keď sa mu to nedarí. Nie v mojom prípade, ale skôr v ľudia, ktorí už majú nervy a snažia sa a vracam ich tretíkrát, štvrtýkrát a potom jednoducho už príde priestor aj na tú nadávku. A hlavne, keď vedľa nich je niekedy menší alebo mladší herec, herečka, ktorá tam dabuje nejaké dievčatko a potom iba pozera, že ujo, niečo povedal. Alebo a to vám ujde, lebo ste tak naučení, hej, že ľudia alebo herci si občas tak nehovorím, že pomáhajú, ale každý aj za volantom niekedy si niečo povie, čo by reálne nepovedal, ale skôr je vtipné, keď veľakrát mením tie repliky, alebo snažím sa vymysleť
iné repliky na to, čo sa dabuje. Hej, že nie, aby ste dabovali teraz na mňa, na moje ústa, ale ja by som nehovoril dobrý deň, volám sa Michal Domonko, že dobrý deň, práve som sa skoro pocíkal, volám sa Michal a teraz som si rozlial čokoládu a jednoducho niečo úplne iné. Čiže robím si niekedy srandu z postav, ktoré, alebo zo scén, ktoré sú vážne a skúsim predabovať a to sa mi veľmi páči. Jasné, že už teraz je veľa aplikácií a veľa sme robili, aj ľudia môžu vidieť niektoré ukážky, ktoré som si dovolil dať na sociálne siete, či už tam bol, ja neviem, blackout do konca roka, keď ešte sa riešila korona a robili sme rozprávku a boli tam všetky vtáčiky, lebo dabovali sme Nilsa Holgerssona a zborovo tam mali zvolať, že poďme spolu lietať alebo niečo a ja som vymenil repliky, že kto je za a teraz oni dvihli tie pierka a zakričali blackout až do konca roka a vtedy to bolo aktuálne, lebo vlastne premiér navrhoval, že bude blackout, dáme teraz nejaké pauzy. Čiže to bolo také aktuálne, že keď to človek videl, tak možno pre niekoho trápne, niekto sa zasmeje, niekto sa zabaví, ako 100 ľudí z toho chutí, ale aj takto sa snažím niekedy možno, jasné, že nie na vysielanie, ale odľahčenie tej celkovej roboty, lebo je to naozaj vyčerpávajúca robota, je to sústredenie sa priebehu 10-12 hodín fakt fičíte naplno, ako keby ste šoferovali v 250-ke a dávate pozor, aby vám tam nikto neskočil, aby všetko sedelo, voláte tých hercov. Nie je to také pohodové, ako je to pohodové, len za režiséra je to náročná psychická drina. Rozumiem. To si viem asi len predstaviť trošku zbežne, že ako to tak je, keď dávaš ešte pozor na to, ako hovoríš na tých daberov, aby to dabovali správne, potom to ešte režiruješ, striháš, ešte neviem, aký celý proces je s tým spojený. Takže ktorý strihá, že nie som tam iba sám, je tam zvukár, ktorý sa venuje nástrihom zase zvuku, čiže v režii som ja, režisér, ktorý striehne na synchron, na výraz, na text, zvukár rieši zvukové veci, to znamená, či je to všetko správne zapojené, či sú rozsahy nastavené, či je to interiér, exteriér. On nastriháva, kde ja poviem, keď sa mi niečo nepáči, ja komunikujem s tým hercom. Je to taká kooperácia rôznych zložiek. V praxi to vyzerá zaujímavo, ale aj to si vedia ľudia zase zažiť a okúsiť na vlastnej koži v mojej dubbingovej škole. Nie preto, že by som im teraz robil reklamu, je mi úplne jedno, či ľudia prídu, neprídu, ale tam zažijú aj to, že sa vedia dostať do tej réžie. A vidia prácu v réžii, že aha, to nie je iba to, že som herec, ale dostanem sa do réžie a počujem niekedy svoj hlas a nielen svoj hlas, ale aj svojich kolegov, ktorí sú na druhej strane. Jasné. To ako reagujú potom tí ľudia, keď počujú trebárs prvýkrát svoj hlas v tvojej dubbingovej škole? Sú nejak prekvapení, alebo mávajú s tým problémy za začiatku? Ja som nemusel rozdávať sáčky na zvracanie, ani žiadne kinendrily, alebo nejaké štuple do uši, aby ohluchli. A niektorí sa s tým musia skamarátiť po pár replikách a presne aj účelom tej výučby, ktorú učím na tom kurze, aby sa začali mať radi. Aj svoj hlas, svoje telo, svoj výraz. Samozrejme, všetko sa dá zlepšiť, všetko sa dá robiť lepšie. A je to iba potom zase vec a otázka cvičenia, pravidelnosti, tréningu. Ale väčšina ľudí, najprv je prekvapených, toto som ja, toto je môj hlas. Áno, je to tvoj hlas a vieš ho zmeniť aj na princeznu, na obra, na strašidlo, na zabijaka, na psychopata, na čašníka, na policajta, na transvestitu, na hocikoho. Jasné. Ty, tak to musí mať potom človek aj chaos trošku na ulici, že akým tónom môže rozprávať. Veľakrát sa mi stalo, že čo, aký si mal deň, vieš čo, robil som najprv geja, potom travestitu, potom som zabil 3 deti, potom som išiel robiť obed a že čo, tebe šíbe, že to čo si urobil? Daboval som, bol som najprv v jednom štúdiu, potom vo vedľajšom štúdiu, potom som robil ešte inú postavu a ešte ma chcel dohrať ešte v inom štúdiu. Aha, no ale inak v pohode, akože život je gombička, to som za seba, vôbec mi nešíbe, si schizofrenia je v pohode, udržím to. Takže áno, je to istým spôsobom schizofrenia, ale človek, keď si na to zvykne, tak to vie nejakým spôsobom dať do tých správnych mantinelov, alebo do tých, na tú správnu kolaj. Áno. Dá sa povedať, že toto, čo robíš, že si moderátor, a dubbingový režisér, ešte aj herec, že je to tvoje vysnené poslanie a je to aj to, čo máš vlastne toto v živote robiť? To neviem. Veľakrát sa pýtam, alebo to by možno vedeli posúdiť ostatní, ktorí ma možno poznajú.
buď sa im páči moja práca, ale je veľa ľudí, ktorí ma podporujú v tej robote, dostávam pozitívny feedback. Samozrejme, veľakrát si pýtam aj negatívny feedback, lebo ako sa hovorí, váž si tých, ktorí ťa nie len chvália, ale aj kritizujú. Pretože tá kritika, keď je konštruktívna, povedia ti, teraz hovor pomalšie. Teraz nenadávaj. Teraz nedávaj trápne vtipy o neviem čom alebo o tejto téme. Tak je to takisto možno feedback tých ľudí, ktorým na vás záleží. A je to prepojené. Čiže otázka, či mám toto robiť, zatiaľ to robím, takže nič nie je v tomto svete náhodné, ani tento rozhovor. Máme ho robiť, máme realizovať tento rozhovor preto, že niekto ho chce počuť, niekoho možno ovplyvníme, potešíme, spríjemníme mu tento podvečer, alebo si ho budem môcť vypočuť aj zo zoznamu. Nič nie je náhodné. A to súhlasím. Aj toho dabovania, alebo aj toho režírovania. Ak mám zlepšiť slovenský dabing a veľakrát si stojím za svojím slovom, čo nie vždy sa ľuďom páči, OK, ja si poviem svoj názor, ale sú veci, za ktorými si stojím a naopak za ktorými sa vieme dohodnúť, ale veľakrát môjim cieľom bolo, aby sme robili lepší dabing ako Češi. Lebo vždy sme počuli český dabing, vždy sme čítali české návody na hoci, čo sme si kúpili, vždy sme sa porovnávali s Čechmi, vždy boli tí Češi niekde tu, my sme boli Jasné. tu. Teraz sme Slováci, tak Slováci nemusia byť tu, ale jednoducho máme krásnu krajinu, máme super jazyk, OK, začali sme od nuly, ale buďme hrdí na to, čo sme dokázali a stále ideme ďalej a ďalej a mám pocit, že aj tí ľudia sa majú radšej, viac sa dokážeme usmievať, viac si vážime veci, spoločné chvíle, vieme sa viac zdraviť na ulici. To je pre mňa pokrok. Keď sa toto odzrkadlí v každej profesii, ktorú robíme, tak je to iba plus. Či moderujem, keď mi ľudia odpovedajú, keď chcú odpovedať vôbec na niektoré otázky, že už nie sú nepríjemní, hašteriví, alebo ma nepošlú do keľu, že nechcem, dajte mi pokoj, nebudete sa ma nič pýtať, alebo či je to normálna moderovačka, alebo pracovná. Ako vždy sa teším akéhokoľvek kontaktu s novými ľuďmi, pretože aj to vás posúva vpred. Poznávate nových ľudí, spoznávate ich osudy, takisto ako sa rozprávame my teraz o nejakej téme, aj to vám možno rozšíri ten obzor nejakej inej sféry. Jasné. To s tým akože súhlasím. A fakt si to pekne povedal. Ďakujem. Teraz sa blížime k záveru a mám nachystané pre teba také tri otázky, ktoré vlastne dávam každému hostovi. Prvá znie, čo pre teba znamená úspech? Úspech pre mňa znamená to, ak dokážem zaspávať s príjemným pocitom, že som v ten deň urobil to, čo som mal, že som to robil naplno, že som možno urobil nejaký dobrý skutok, že som vyprodukoval niečo, čo malo pozitívny feedback, či už z mojej strany von, alebo naopak, alebo sa to nejakým spôsobom ešte namnožilo. A to, že si dokážem zarobiť na živobytie. To znamená, úspech je to, že si človek dokáže zarobiť nie na najdrahšie auto na svete, keď už nevieme, čo od dobroty, ale keď si vieme kúpiť naozaj niečo, čo si chceme dať na jedlo, na večeru, alebo nejakú maškrtu, pretože navštívil som veľa krajín, keď som mal možnosť cestovať, alebo som si ušetril nejaké peniažky a fakt som cestoval na Madagaskar, na úplne odlahlé kúty sveta, Sri Lanka, kde nevidíte iba tie rezorty. Ja vôbec nie som ani ten typ, ktorý vyhľadáva rezorty a chodí sa tam ukazovať, ale skôr chodím do lokálnych uličiek a tam pochopíte to, že tí ľudia nepotrebujú nič viac, iba sa nájsť a byť spokojný, radšej byť v nejakej komunite, rozprávať sa, byť v pohode, ale mať iba čo jesť, byť zdravý a to je všetko. Nepotrebujem stavať 4 hrady,
nepotrebujem mať hneď nové auto, lebo keď budete mať jedno nové auto, už budete chcieť ďalšie nové auto. Akože ono to je naozaj ten cyklus. Keď chcete mať krajšieho partnera, budete ho mať a potom budete chcieť ešte krajšieho partnera, potom budete chcieť ešte mladšieho partnera, potom budete chcieť, ja neviem, 20 partnerov súčasne, hej, čiže ono vždy si musíme my povedať, som šťastný a toto je pre mňa úspech. Nastaviť si tú hranicu úspechu je u každého niekde inde. Pre mňa, ak idem nasýtený alebo som najedený a spokojný z toho prežitého dňa, je pre mňa najväčší úspech asi v živote. Super, tak to si fakt krásne zhrnul. To sa mi páči, presne, čo si povedal. Teraz druhá otázka. Bude trošku nadpájať aj na ten úspech. O čom je podľa teba život človeka? O tom, aby sme niečo na tomto svete zanechali, ale to už je taká akoby otrepaná fráza. Nemusíme zanechať iba svoje výkaly, alebo nejaké zvyšky na ulici, lebo však si tiež môžete čekať, však som zanechal, no tak čo bude? Však som zanechal, ale asi o tom, ako posunúť druhých ľudí ďalej. Lebo o tom to je, stále je to ten feedback, niekto to transformuje aj do výchove detí, aj to je podľa mňa jedna z možností, pretože chcete a vidieť niečo z vás, čo sa vyvíja, rastie, ale myslím si, že asi jedno s druhým, čiže aj tá rodina, ale aj to, aby ste posúvali a robili ten svet krajší, pretože aj ten obyčajný robotník, alebo ten, ktorý robí smetiara, robí ten svet krajší. Si predstavte, že by teraz smetiari neboli, tak kto by to robil? Ideme sa hlásiť 30, len preto, že nám to smrdí, alebo je to nepríjemná robota, alebo naopak, že my chlapci sme vždy chceli a túžili skákať na smetiarské auto a byť práve krídlo naskakovača, ako sa hovorí, hej. Policajtov v akcii, tak ja keď som videl epizódu, kde sme robili so smetiarmi, tak som v tom zelenej uniforme utekal na smetiarské auto, chytil som sa ho, super, splnil som sen. Čiže každý si nejakým spôsobom nájde tú svoju nejakú úlohu na tomto svete. Niekedy ju hľadáme celý život. Nikdy nevieme, čo nás čaká zajtra, čo nás možno zmení, posilní, alebo naopak troška zrazí na zem. Ale je na nás, aby sme si to vedeli nejak dekodovať do našej reči a uplatniť v našom živote. Lebo je to fakt veľmi ťažké. No a posledná otázka. Vieš nám dať nejaký odkaz pre divákov a poslucháčov, ktorí si pozrú potom tento rozhovor? Odkaz v akom zmysle? To je na tebe. Či to môže byť nejaký motivačný, inšpiratívny? Máš priestor. Tak je toho strašne veľa, ako ja sa snažím tiež byť lepším človekom a zlepšovať svoje vnútorné ja, pretože každý má svoje nejaké negatíva, pozitíva. Čo by som možno iba odkázal ostatným, všetci poznáme tú vetu, nikdy nerob to, čo nechceš, aby robili druhý tebe a vždy sa snažte vžiť do tej druhej strany. To, že my momentálne sme na vrchole, alebo trúbite, alebo karháte dieťa, alebo trúbite na nejakého chodca, alebo niekomu nadávate zbrklo, to je tá jedna strana, ale pochopte aj tú druhú stranu, že možno presne nedáva pozor, bol nevyspatý, alebo má nejaký problém, alebo sa musel starať o svoje nejaké deti, alebo najbližšiu rodinu, celú noc nespal. Čiže vždy sa snažme vcítiť do tej druhej strany. Vtedy budeme empatickejší a vtedy sa budeme mať radšej na tomto svete, pretože ja som pochopil jednu vec, že ako sa hovorí, som veriaci, čo je raj a čo je peklo. My na tomto svete si vieme urobiť a vytvoriť raj aj peklo. My nemusíme čakať na ďalší život. Tu a teraz žijeme tak, aby sme si žili ako v raji. A nie je to preto, že chceme viac, chceme menej, alebo toto nás rozčuluje, teraz politika, teraz neviem, nejaká kriminalita, ale jednoducho nastaviť sa tak, aby sme si užívali každú jednu minútu svojho života a bytia s tými, ktorými chceme, aby sme boli a robili to, čo chceme, aby sme si plnili sny
a vnímali aj v tej maličkosti tú maximálnu vec, lebo z maličkých vecí sa stáva tento život vlastne tým, čím je. Wow, ďakujem ti za odpovede na tieto tri otázky. No, možno priatelia... Takže ospravedlňujem sa, keď som to nejakým spôsobom zaplietol. Nie, práve, že si to skvele zhrnul. Fakt si to skvele popísal všetky odpovede na tie tri otázky. Priatelia, toto je záver dnešného rozhovoru. Ešte sa ťa chcem opýtať, Miško, keby ťa chcel niekto kontaktovať s akýmikoľvek otázkami ohľadom dabingu, ohľadom iných záležitostí, kde ťa môže nájsť? Na sociálnych sieťach, či už je to Facebook alebo Instagram, tam som relatívne aktívny. Niekedy dávam vtipné videá aj na TikTok, ale to som iba teraz niekedy nedávno začal počas korony, aj keď to ma prešokovalo, že video, ktoré som myslel, že nikoho nebude zaujímať, tak 60 000 videní, až som sa zlakol. Ja hovorím, Ježiš Maria, ale tam som dlhšie už teraz nič nerobil. A skôr na mojom webe alebo na infolinke, na mojej mailovej adrese info@michaldomonkos.sk. Tam sa ľudia môžu pýtať, hlásiť do dabingových kurzov. Teraz robím vlastne letný dabingový detský tábor alebo plánujem na júl, kde sa všetky decka, okrem toho, že sa budú učiť dabovať, hľadáme detské talenty, takisto sa budú učiť predstavenie, čaká ich fakt plný týždeň zábavy, nielen v dabingovom štúdiu, ale takisto aj v prírode a s predstavením, s premiérou pre rodičov. Čiže čokoľvek, ktokoľvek, určite si vedia nájsť informácie aj na mojich statusoch alebo na týchto sociálnych sieťach, kde odkazujem všetkých záujemcov, lebo nie vždy stíham všetkým odpisovať cez Messenger alebo na tie správy, aj v rámci teba som veľmi neskoro reagoval a čo sa ospravedlňujem, ale na to info reagujem viac menej do 24 hodín. Takže asi tam. Dobre, super. Takže máte tu kontakt priamo na Miška a ak budete mať záujem o akokoľvek otázky alebo ak budete hľadať moderátora, herca alebo si chcete vyskúšať dubbing, tak tu máte kontakt. Ešte raz pripomínam info@michaldomonkos.sk. Ja sa uvažujem nad tým, či sa prihlásim do tohto dubbingu, ešte si to nechám prejsť hlavou, keďže mám v pláne cestovať, takže... Lebo ak by som išiel do dubbingu, tak by som to chcel tak spraviť, že by som sa stal profesionálnym dubberom. Tým pádom, že by som spravil maximálne všetko preto, aby môj hlas bol niekde počuť. Takže ešte teraz ako je taká situácia, že nás to proste tá koroňa uzavrela doma, tak človek úplne premyšľa o kadejakých veciach. A dovtedy ťa dám tak do pucu, že budeš iba zvážovať, že či áno, či nie. Tvoj hlas je použiteľný, páči sa mi, určite sa prihlás. Keďže toto bude asi jeden z posledných kurzov pred letom, kde si ja dávam výluku a sústredím sa viac na deti. A budem robiť jeden super akčný seriál, nebudem ho prezrádať, kde možno, ak budeš šikovný a stihneme to, tak si aj zadabuješ. Kurva, musel som použiť toto slovo. Normálne mám husinu, ospravedlňujem sa, ale úplne mi to prišlo. Kedy ti začína ten kurz, aby som vedel, lebo o týždeň idem na dovolenku do Chorvátska. Oh, super, vieš čo, v pohode, keď sa vrátiš z Chorvátska, ešte to stihneme. Síce dobro došli, ale určite to stihneš. Dobre. Tak, to je len tak ešte otázka, to je víkendový kurz, alebo ako to máš, týždenný? Dohadujeme sa vždy s účastníkmi priamo na castingu, kde si otvárame diáre a dohadujem sa aj v rámci možnosti štúdia, kedy sú k dispozícii aj zvukár, aj štúdio, ktoré si ja prenajímam. A dohadujeme sa s účastníkmi. Môže to byť víkendový kurz, čiže sobota, nedeľa, piatok, sobota, alebo si to rozdelíme na nejaké 3 stretnutia. Ale je to vždy na účastníkov, kde sa dohadujeme priamo na mieste. Takže budem sa tešiť. Takže tým pádom môže mať teoreticky už budúci týždeň. Presne tak. Na info, uvidím, koľko je tam uchádzačov, dáme casting. Na castingu, keď vás príde už 6 a viac, tak môžeme realizovať a dávať dokopy dubbingový kurz. Dobre, super. Počítaj so mnou. Ja, už len tým si ma inšpiroval, že mi prešla proste husina po celom tele. Takže za to fakt ako to už je znamenie niekde stadial z hora. Určite si to užiješ, pretože aj v dubbingu, keď rád cestuješ, tak cestujeme v čase, pretože robíme nielen dokumenty, ale aj akčné filmy z rôznych prostredí, či z džungle, či horor, či rozprávka, či telenovela, kde sa boskávaš, zabíjaš, vrieskáš, Vyskúša si takisto všetko, takže koroňa, nekoroňa, budeš cestovať v čase. Dobre, super, ďakujem ti. Ďakujem ti, Miško, že si našiel čas na tento dnešný rozhovor. Ja ďakujem. Priatelia,
Ďakujem. Priatelia, ak máte záujem sledovať a ďalšie rozhovory, mám v pláne natáčať ešte ďalšie online rozhovory, pretože je to skvelá platforma, tento StreamYard. Môžete ma sledovať na Facebooku, na Instagrame, na YouTube. Budeme radi za prípadný feedback, komentáre. A ak máte náhodou a návrhy na nejaké ďalšie rozhovory, treba, že chcete robiť rozhovor s nejakým motivačným speakerom, človekom, ktorý má určitú zaujímavú tému, tak mi napíšte na Facebooku Karol on the way alebo na Instagrame a potom niečo vymyslíme, nejaké skvelé video. Takže ďakujem, že ste nás sledovali. Ďakujem ti, Miško, ešte raz. A máš niečo na záver, čo by si zdelil ešte ľuďom na úplný záver? Užívajte si každú jednu chvíľu, usmievajme sa a buďme k sebe stále taký fajn a ešte milší. Ďakujem ešte raz za pozvanie na rozhovor, za to, že nás ľudia počúvali. Pevne verím, že sme im niečo dali do ich života alebo aj v rámci týchto informácií, že ich to zaujalo. A budem sa tešiť opäť, či už na kurze, v štúdiu alebo kdekoľvek inde na moderovačke alebo len tak na ulici. Takže čaute, pozdravujem všetkých a ďakujem aj tebe, Karol. Ďakujem aj, čaute, ahojte, majte sa.